Dnes vám pripravím chutný žihľavový čaj, ktorý má krásnu farbu a lahodnú chuť. Nebude to žiaden horký maglajs. V príspevku píšem, že žihľavu na čaj sa odporúča zbierať rukou, čiže otrhávať rukou, tak sa mi to podarilo. Aj tu je taká krásna, takže takto nechtikami odštiknem a vôbec ma nepoprchlila. Voda na čajík nám vrie, takže ju vypneme a počkáme, kým sa ochladí na 80 stupňov. Ja som luhovala 15-20 minút, vyberiem žihľavu a lístky a čajík má takúto krásnu farbu. Na zdravie! Kráľovnou medzi blinkami je žihľava obyčajná. Každý deň prinesiem jeden recept. Chystám pre teba nové rady a tipy. Nezabudni na odber.